Čaute, srdce, vítajte pri novom videu. Ja som sa dnes čirom náhodou ocitol v Námestove, takže ten začiatok, že ste videli vodičku, bola Oravská priehrada. No a ja sa tu idem teraz trošku povoziť, kamarát ma doviezol, mám 2 hodinky asi čas, tak idem vybehnúť niekde smerom hore na Magurku. To je taká akoby rozhľadňa, čo vidíte z diaľky aute. Je to, naozaj je to ale vysielač, nie je to rozhľadňa, ale sú tam nejaké kopčeky, mali by tam byť výhrady na priehradu, že to ma celkom zaujíma. Teraz som na cyklotrase spojené s Modrou turistickou, potom sa odpojím doprava na Modru, pôjdem do lesa, takže snáď to bude v pohode. Toto video točím do 4K30, uvidíme, či to môj notebook bude stíhať spracovať a postrihať, už je predsa starší. Ale ak na toto video pozeráte, tak stíhal a začneme točiť videa 4K, takže uvidíme, poďte sa so mnou trošku potulať po Oravskom kraji a okolí Námestova. Keďže táto GoPro má lepší mikrofon, možno ma bude počuť aj takto, takže idem teraz po takéto peknej cyklotrase. Taký starý asfalt rozbitý, trošku tu hučia auta, takže snáď ma aspoň trošku počujete. Trošku mi vrga bicykel, pretože po poslednom jazde som nemastil, je špinavý, takže ospravedlňujem tie zvuky. Takže som prepadol odbočku, musím sa tu sa vrátiť, čo už. Takže najskôr pôjdem po Modrej, potom z Modrej sa trošku odpojím doľava a prídem vlastne naokolo na taký kopček, ktorý je ešte pod Magúrkou a potom uvidím podľa času, ako budem stíhať. A ten kopček sa volá Stará hora. No a na mapách je nejaký výhľad odtiaľ, čo ma teda zaujíma. Takže to je môj primárny cieľ a uvidíme potom času, ako budem stíhať, tak sa pozrieme ďalej alebo nie. Inak nie som tu sám, pretože synovec sa nevošiel do auta s bicyklom, takže dnes mám takúto solo jazdu. Tamto odbočovala Modrá, to možno pôjdem dole. Keď som si dal výškový profil, tak táto dookola vyzerala miernejšia na výšľap, tak uvidíme, či som sa nezmínil v mape. Tak priateľia, za mnou, už sa pekne ukazuje Oravská priehrada. Ja pomaličky stúpam a odpojil som sa od Modrej, ako som hovoril. Snáď ma počuť aj v tom, čo hovorím, keď mám kameru pripnutú. Keď nie, tak aj takto sa trošku zhrnieme. Že krásny pohľad dneska. Konečne vyšiel slniečko, pretože doteraz pršalo teda poriadne. Aj keď ja som doma ešte len krátko, možno ani netýždeň, boli sme na dovolenke. Ale takto som si dnes neplánovane vyšliapol na Oravu a idem teda si takto užiť. Orava je krásna, ja som tu už niečo absolvoval, hlavne teda túry a dovolenky, ale na bajku toho až tak veľa nie. Takže dnes si dám takéto, je to príjemná zmena, keď človek ide z iného kraja do iného, proste kde to nepozná, spoznáva niečo, to miluje najviac. Škoda, že som tu sám, ale tak nevadí, i také výjazdy sú a každý výjazd je dobrý, takže užijem si to dnes snáď aj sám. Krásna stará asfaltka, les, tieň, príjemné počasie, dnes je to bázom na dušu. Som trošku zadýchaný, lebo fakt nemôžem tu byť koľko chcem. Trošku idem rýchlejšie, keby som tu bezčasoval, mi to tak stojím asi 16 krát a fotím, tak to iba 3, ale aj to poteší. Tak keď to bude úplne super, tak to niekedy zoberieme u Karlu Štefana. Niekedy nie je zle sa vrátiť na rovnaké miesto viackrát. Momentálne som sa spojil so železnáčkou, pokračujem ďalej stále po peknej asfaltke a asi sa idem držať až do hora a vlastne potom po Modrej by som zbehol dole, takže uvidíme, ako to vypáli. Tak pokračil som trošku ďalej, ako som hovoril na Žltej, teraz za mnou krásne vidno Rohače, tu to asi na kamere nebude až tak vidno. No a Starú horu dneska stihnem určite, pretože už je kúsok. Takže možno sa vyšplám aj na Magúrku na vysielač. Podobne je teraz kamenelom, je tam trošku hluk. No a naozaj krásny
krásny kus Slovenska, tuto po tými rováčmi musím tu ešte niekedy zablúdiť a pojazdiť si to nejaké hrebene, pretože človek, keď trošku vykúkne z lesa a vidí tento výhrad na rohače a na vodu, tak je to naozaj neskutočné a doporučujem naozaj každému na Orave sa povoziť na bicykli. Kamoši, tamto hore je Magurka a ja sa tam asi idem pozrieť, keďže som takto blízko. Inak som chcel ich takto a dole po modrej, ale ešte je len koľko? Čtvrte na 5 a odchod mám zhruba o pol šiestej. Čtvrte je tak, kamoš chvíľku počká, takže dnes tú Magurku asi dám. Vždy, keď som išiel okolo autom, tak som sa díval na ten kopec, že si voľa nejaká pekná meža tam je. Tak dnes si to takto neplánovane pozriem. Ešte pred 3 hodinami som sedel doma a narýchlo pozeral do mapy. A keď som uvidel, tak šup a už som tu. A takéto rýchle akcie rozhodovanie ja mám najradšej a už som pri smerovníku. Takže tamto za mnou hore Magurka, tamto vodná mesta už sa trošku mračí, na to vydrží. Ja sa teraz nachádzam na prísmerovníku, ktorý sa volá Prehaliny a je to vlastne čas obce Vavrečka. Takže idem si trošku šľapnúť, je to nádherne, začal slnečno, takto. Stretol som jeden párik s kočarom na prechádzke, inak nič, ani nohy. Ja zbožňujem takéto výlety a cestou naspäť už vidím, že pomôže sa ponorím aj do lesa, do terénu. Nádhera, teším sa. Pekné miesto na trase, takýto altánok, posed, ohnisko, veľa miesta na sedenie, pekná lúka, tamto dozadu výhľad, takže doporučujem tu si zastaviť, dať si oddych, ja sa len napijem, trošku pokochám a frčím ďalej hore na vysielač. Tak do Funiny som sa dostal pod Magurku, tam je smerovník. No a teraz idem tuto hore, po červenej značke. Asi to bude kruté, ale nevadí, dole si to zhrknem už raz, dva. Takže trošku tlačenia predsa neuškodí a ja tlačím vždy, takže nič nové. Tadá, tak už som konečne na mieste. Ako som hovoril, nie je to rozhľadňa, hore sa nedá ísť, ale takto pekne to vyzerá. Ale čo hlavne pekne vyzerá, je ten výhľad za mnou. Tam to vidno teraz nádherne rohače. Ja keď to mám na tom Superview, tak neviem, či to uvidíte, ale pokúsim sa trošku zmeniť záber a natočím vám to. Tento kopček naozaj doporučujem skrz tie úžasné výhľady na rohače. Skvelý vzduch, minimum ľudí, ja som to nikoho nestretol. Tuto je dokonca nejaká tabuda, že utúňa pod Magurkou. Káva tam je nakreslená, takže 300 metrov, to neviem, na to už nemám čas, ale ak by som to išiel ešte náhodou niekedy s Evkou alebo s niekým, so Štefanom, tak by som to možno preskúmal a ďalej by som sa ešte možno vrátil a pokračoval po červenej tamto
po tých kopčekoch by mohli byť ešte nejaké pekné výhľady, takže tu sa dá určite naplánovať veľmi pekné trasy. Ja som toto dneska odstal, sfúkol za 3 minúty, vyklikal bum bum, pozrel výškový profil a ideme, takže všetko sa dá, len treba chcieť. No a teraz príde pre mňa tá hlavná časť, teda hlavná časť je toto a ten nádherný výhrad, to sa nemôžem nabažiť, idem si dať kavičku a potom si dáme zjazdiť po Modrej dole, takže čakám aj trošku terénu. Uhu. Poďme teda dole. Trošku skla, aby som mal asi obísť. Trošku divočinky. Trošku mokro. Korienky šmykajú. Šusek. Patrně, když jsem tu sám, mám to úplně hrotit. Ale to se tady už je. A už sa blížim na cestu a teraz hurá prejazd po ceste a potom po Modrej dole. Tak odtiaľ rovno som prišiel a ja sa tam teraz do ľava na Modru. Vereniku. Čierny šľap. Tak tam bude nejaký veľký, aby som to stihol. Tak priateľe, teraz sa nachádzam na vrchole Stará hora. Čo robíš? Trošku som gledáš. Tak nič. Musím sa kúsok vrátiť. Tak toto vyzerá luxusne. Wow. Nádhera. To je on čo. Práca. Trošku je to tu zarastené, takže možno nevidím pod koleso, ale to nevadí. Tu voľajú, jedného ryba som našiel.
to je super! Už je to trošku zničené. A trošku dost. A ťažby. Ten vrch bol krajší, čo už. Tam niekde by sme mali odbočovať doľava, ale teraz ešte asi nie. Teda dúfam, že nie po tomto tankodrome. Áno, to je modrá. Toto je krása. Chvíľu odbočujem, tak to nechcem prepaliť. Ale toto je, priatelia, čistá nádhera. Teraz tu odbočku trafiť správne. Sa blížim. To niekde, kde sa to malo, áno, to je to, ó, tak toto bude veľký luxus, bomba, trošku terniku, trošku nazadíme kolesto, kamene, korene, bubny, trošku toto má aj sklon, strašné. Čiže schádzame. Patrik sa mi zasekol. Ideme ďalej. Ó, pozrite sa na ten výhľad. Tamto niekde je zaparkované auto, tam sa musím dostať. Takže nejdem sa príliš kochať a idem pokračovať ďalej. Tačka je tu, o, šutrik. A to teda. Moc má vzor. To je niečo tu dopršalo, týždeň všetko, takže asi je to normálne. Další kameň. Trošku ti. Korienky priečné sú blízke. Opa! No, teda to som nečakal, že dneska sa tak zlobe prevedem a späť. Na takýto krásny zjazdík. To som teda už vôbec nečakal. Tak priateľia, ja už som dole, zvrkol som si to, zjazdík po modrej bol tip-top, pre mňa také endurko. Trošku ma tam pohnevali stromy, stratil som sa na chvíľku, ale rýchlo som to ráčal naspäť. Vrchná časť, úzučka krásna, potom po širokej zvážnici, parádny terén, takže doporučujem takto to ísť aj vám, ak máte radi aj terén, asfalt, hore po asfalte, dole po teréne.
To bude z dnešného vlogu všetko. Dúfam, že sa vám páčil môj krátky oravský výlet a vidíme sa niekedy na budúce. Takže užívajte život, choďte vonku a zabávajte sa. Čaute!